Ahojte kamoši a vydajte u nového videa z kanálu Karolín 18. Keď ma neviete nájsť na normálkach, dajte si rope dancing 1, potom nejaká mriežka a tam ma asi nájdete, jak robím. Takže, jak vidíte, mám nejty. Dneska si vlastne budeme dávať tento copík dole. Nestavím, ja sa na to neteším. OK, takže toto sú vlastne, ja mám nalepovacie nechty. Oni sú od Claire's a je to vlastne takýto motýlik. Ako, ono je to dosť blbé, lebo ono sa vám ľahko môžu zlomiť. Som mi zlomil už tento a ešte na ďalších Claire's. Proste, takže preto si to dávajte takto. Trošku odlupnite zo strany, odlupnite z druhej strany. A môžete. Akože je to dlhý proces, ale zatiaľ sa mi týmto procesom neznášam, keď to hodím do zlého. Môj Bože, kdy to ide? Vlastne sme boli dneska na večeri a niekde inde sme neboli. Ok, budem to riešiť potom. Jo, alebo to môžete robiť rýchlo. Aj to sa dá. Ja neznášam, keď sa mi to zamieša na veľkosti. Tuto. No tak. Počkajte. Počujete to? Počkaj, teraz sa smáli. To je super. Keď ste nevideli moje nové videá, budem rozprávať, lebo príde mi toto trošku o ničom. A keď ste nevideli moje normálne videá, napríklad ako skúšam, ako robím môj skincare s vami, tak tam som vlastne hovorila, že hovorila som proste, jak to bude, ale keď ste to nevideli, alebo v nejakom proste inom videu som to hovorila, v nejakom videu som to hovorila, tak si tam chodte pozrieť, lebo vlastne som tam hovorila, že na toto video to dám, že proste bude to každý týždeň dám 2 videá. 2 videá maximálne. Po prvé mám školu, po druhé mám masáže v nedeľu alebo v sobotu. Dobre masírujem. No tak moji rodičia chcú, aby som ich masírovala. Mňa to napadlo a oni s tým súhlasili. Tak aspoň nebudeme plýtvať money. OK, takže poďme dať toto dolu. Neviem, jak sa...
To bolo Inak, keď si takto dám dopredu, dozadu, alebo proste sa nejako natiahnem, tak ma to strašne bolí. OK, takže pôjdeme na prvú jeden. A potom druhý. OK, toto mám trošku ovčie. A toto mám druhý. Inak, keby ste chceli vidieť videonávod na tieto copiky, tak bude ďalšie video, ale v mojom dome, lebo tuto som na hoteli v Francúzsku, bola som v Nice a teraz som v Monaku. Vážne neviem. A chvíľku. Dobre, takže... Pardon, musela som si niečo vyrešiť. OK, takže... Kúkajte na to, toto je ako ohník. Dobre, takže poďme dať dole tieto copiky. To bolo dobré. Počkaj, ja to spravím tak, že si zatvorím oči. A ešte ich mám trošku studené. Počkajte, ja sa opriem. Dúfam, cítim, že je to také vonkaté. Takže sa teším. A som to na sebe hodím. Aj viac. Takže ja sa kúkam tam, ale nekúkam sa do kamery ani na seba, takže... Akože predo mnou je zrkadlo, ale ako vidíte, kúkam sa tam. Neviem, či to vidíte. Dobre, takže takto vyzerajú moje vlasy. OK. 3, 2, 1. To je cute! To je strašne zlaté. Akože chápem, že zvoniek sa akože nemám radovať, ale... Cute. OK, idem si pre kefu, keď budeme... Dobre, mám kefu, takže poďme na to. Pane Bože. Vlastne mám dve gumičky, aby som to zaistila. Tak cute. To strašne bolí. Ja to nedám dole, keď ma to tak bolí. Som omčia princezna. Na to som brala tú kefu. Ale nevyzerá to zle s tými kuternami. Možno si to spravím na ďalšiu večeru. OK, rozčistíme si to potom. Inak toto je úľava pre zadnú časť, lebo... No, takže darujte si. Kde je tá blbá gumička? Jo, inak keď čakáte na nejaké video a budete ho chcieť vidieť, tak kľudne dajte komentár, aké chcete vidieť video, či chcete vidieť She Was a Fairy, ďalšia časť, alebo nie, že mi to tam zostane. Ja som si dneska umývala vlasy. Vidíte to? A toto nie sú moje normálne vlasy. Keby som ich také mala, tak by to bolo super. To je strašne pekné, také vonkaté.
už je to 10 minút. Čo? No už je to 10 minút. Super. Toto si podľadne vzadu prečešem. To je tak dobré. Teraz také, že... Jau. OK. Teraz vyzerám ako moja sekra, keď si fúka vlasy. Ona má brčka. Ježišimaria. Toto je taká oľava. A viete, koľko gumičiek mi to zabralo? 1, 2, 3, 4, 5, 9 gumičiek. Takže uvidíme sa pri ďalšom videu.